Volám sa Jana Kačurová a pre spoločnosť Direcal pracujem od marca tohto roku. Mám na starosti reklamné predmety a všetky propagačné materiály. Teraz by som vám chcela predstaviť novinky, ktoré máme v našom e-shope. Prvou novinkou je veľmi pekný lesklý červený hrnček na kávu a na čaj s našim logom. Z vnútornej strany je biely. Ďalšou novinkou je veľmi pekné, takéto elegantné pero v plepovej krabičke. Pero je úločkové s modrou náplňou a s chromovými doplnkami. Ďalšou novinkou, ktorú vám chcem predstaviť, je takáto menovka na kufor. Menovka je takto vyklopná a obsahuje už aj štítok. A poslednou novinkou je povzbudzovacia trieskačka s našim logom a každý z týchto reklamných predmetov teraz nájdete v našom e-shope. Ďakujem.